Zdravím všetkých tu prítomných, ja som Mileox a dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude z trošku populárnejšej hry. Určite ste o nej už minimálne dakedy počuli. Je to World of Tanks. Po peči 2.0 som ju mal v pláne natočiť. Žiaľ, dostal som sa ku nej až teraz cez Vianočný event. A nejdem to obkecavať, dajte like, zakliknite zvonček, napíšte pekný komentár, dajte odber a môžeme ísť na to. Takže začal by som tým, že mám tu tanky. Hej. Nejdem to tu ako podrobne vysvetľovať, Leoparda som už mal, STRVčko tiež som získal, CSko a RHMko som získal z týchto free vecí, čo boli. A z tých free vetiev, čo ste mohli dostať. A ja by som začal tým, že sa pozriem, aké sú misie vo Vianočnom evente. OK, cool. Poriešim. Každopádne ideme na to. Takže v tejto sérii vodka by som chcel splniť, ale asi sa to nikdy nepodarí, cieľ získať všetky 11 a dostať ich do topu, lebo oni majú tie také špeciálne poľné vylepšenia, kto nevie. Kto nevie, tak sa môžete ísť pozrieť také video. Odporúčam Martyho vole, ale ak niekoho skúsenejšieho, prepáč Marty nie dneska, tak môžem odporúčať Skill4 LTU, tiež veľmi známy youtuber. A dobre, idem na to. Dobre, snáď to není moc nahlas, tá hra. Každopádne idem tu, ako väčšina lightov, doslova všetci traja tam ideme. A je tu Conqueror GC, čo je vlastne Artina. A ja mám jednu misiu na Windhunda, aby som vlastne poriešil nejakú Artinu. More, poď! Ja som sa sekol o strom. No dobré, ale žijem. Dobre, TVPčko je dole. Ja to možno ešte kapanega, okej. Nemal. Okej. Keby ma trafila hviezda smrti. Ja nie som v pohode. Tak by to nebolo úplne najlepšie. Keďže táto bitka by veľmi rýchlo skončila. Je tam kde? Nevyzerá, je tam kde, takto. Dobre, ja im idem tam pomôcť. Dobre, tak čo by ma tá hviezda smrti nesnajpla. Toto v elevácii je divné vidieť. Nemá to moc depresiu, čo nie je šťastné vidieť. Ale chlapci to už pušujú, tak snáď sa dačo podarí. O, Artina. Toto som nezahral. Dobre. Mám misiu, to je vlastne asi jediné, o čo mi šlo. Vážne ma tiež trafil. Kde ma trafil? No, zasran.
Kamo, jak to stíha? Tá nemčina je najlepšia. OK, toto neviem, ako som trafil, ale budíš. OK, push, push, push. Som objavený. Ty si... Ty vole, to má asi celkom veľkú alfu však. Tak ja som teraz už one shot od čohokoľvek v tejto bitke. Aj hečkom by ma dali. Viete čo, ja idem tuto, ale zo zadu. OK, to nič. Nevadí. Som spotnutý. I don't like this. Ja som tak vedel, že to ešte nemám pikovať. Dobre, ale pekná bitka. Takých 2200 nakombinované, čo je na moje pomery skvelé. Máme ešte tónu času. Dobre. Idem tuto, do tejto časti. Keďže tam je to absolútne najlepšie pre lajťakov z mojej skúsenosti. Minimálne s RHM-kom si viem predstaviť, že by to tam mohlo byť dobré. Aj keď no, tesák, no to si dám... To si dám hečka. Alebo idem tu kempiť. Idem kempiť tu. Dobre, choďte po ňom. Nestrieľam, lebo by ma mohol veľmi jednoducho spotnúť. A ja ho mám v podstate na proxy spote, lebo je priamo predo mnou. Tohto som jak nespotol. To je jedno. Chvíľku, no ale my tam nemáme žiadnych kemprov. Či ty to pokempíte? Jak si toto nedal? Mi vysvetlí. Viete čo, zatím. Wow. Tam je Artina, predpokladám. OK, a tá druhá už vybuchla, takže... Buď odišla, alebo som ju proste netrafil. No ale... to by si to nemal takto pušovať. Akože ak ti to vyjde, tak kľudne, I guess. No, nestihol. No ale počkaj, tomu budem na proxy spote, takže... Nie, choď preč. Jo, dal som tomu objektovi. To je síce pekné, ale... Prídem o spolubojovníka. Sa mi nepáči, choď preč. Počkaj, Karo sa vlastne ako dal získať? Brosky, ty si bol v montovne? Neviem. A sa mi zdá, že hej. Keby som šiel tu, tak to by som už bol na proxy spote, to by sa mi úplne nelíbilo. Viete čo, idem ku heavinám. Lebo tam majú celkom trable. No, neviem do akej miery to prežijem. Ale môžem to skúsiť prežiť. No, okej. There's no chance to survive. Skúsim sa... Nie. Idem naspäť.
Stihol. Oh shoot. No, toto som nezahral úplne najlepšie. Ja budem na proxku tomu grillovi za chvíľu. No. OK. Grill ma už spotol, bohužiaľ. Ten favorak fakt neviem, jak ešte žije. Daj tej 800. Buď nemal nabité, alebo to proste... neviem, fakt neviem. OK, sme v ďalšej bitke. Tu pôjdem asi kempiť na miesto, kde kempí asi každý. Toto bude kemp hra, takže tu bude asi málo gameplayu. Som ho nestihol. Počkaj, pikuje. Mama! Prečo som ho netrafil? Aha. To odkedy tu je? Pekné. Teraz, keď som uvidel tú loď, som dostal flashback na jeden event vo War Thunderi. Neviem, či poznáte, alebo do akej miery hrávate War Thunder. To jak som dal! OK, nechápem úplne, ako som tento snapshot dal. OK, kurde. Au. No, kamo, hviezda by ma už úplne dorazila. Idem actually pomôcť túto Verschweblovi, či jak sa to vyslovuje. Kurňa. Jediná nemecká jedenástka, ktorú fakt, že neviem vysloviť. Taschenratte, Hirschkäfer, Borkenkäfer. Ale toto Verschwable, čo si... Neviem to vysloviť proste. Verbessert. OK, na HPčka vyhrávame. Čo bolo? Dobre. Na HPčka vyhrávame na tanky nikoliv. Som mohol. Je tam ešte takto z nich? OK. Jirka, prečo tak hnusne hráš? Tá 120 umrel... Kde je? Aha, typek sa presunul. Bist hier someone? Idem poľovať na grilla. Tuto si zhodím stromček a idem na ňo poľovať. Dobre, tohle... OK. Aha. Typek skúša. No ale tento grill, čo to tu pušuje, sa mi nelíbi. Idem ho skúsiť trochu.
Kámoško. To je tvoj koniec. Dobre, pekne. Zatiaľ to ide. Dúfam, že tu šakal nezistíme, že je taký ultra nabuchaný typek, všetkých nás tu zničí a my skončíme s tým, že som vás oklamal. Ale zatím pekne. OK, pán Jirka to už neprežil. 1500, taká v pohode bitka na moje pomery. Na video sa mi prekvapivo celkom darí. Nice. Tieto one sú veľmi, veľmi pekné. Kde idem? Tam idem. Let me see here. Idem hrať asi na tento spôsob snapshotov. Koľko? Čo vole. 550 na jednu ranu. Nice. Veľmi pekne to ide zatiaľ. Nedal som. OK, 2000. Veľmi pozitívne. Čo? OK, tamto ako som netrafil, trochu nechápem, ale OK. OK, už o mne vie. Celá mapa. Run away. Dobre, tu hodím ľahký driftík. A idem poľovať na IS-4. Kedy frasta IS-4 robí. Nepáči sa mi úplne, že tu je tá IS-4. Ale kámo. OK, zatiaľ veľmi pekná bitka. Tyva, ešte keby som splnil misiu. O! Skúsim mu tam jednu hodiť. Ešte idem si po teba. Kámo! Yes! Yes! OK, nakubírované 4000. Krásna bitka. Na moje pomery. Nádherná bitka. Ešte na video. Krása. Vravím, Leopard je najlepší tank v hre. Len škoda, že dokašľali tú 120. No ukáž. Bude prvá víťazná? M-ko nebude určite, ale aspoň prvá víťazná by som rád videl. Už sa to načíta. Dobre, mám onu. Nice. Zavřít. Tretia? OK.